Zdravím vás, som tu znova. Ospravedlňujem sa za kvalitu videa, ale momentálne to točím iba na mobil, lebo tú novú kameru som si ešte zabudnul doma. Chcel by som vlastne ešte raz zhrnúť videjko k štítu. Lebo jeden odoberateľ tam ode mňa pýta fotky a takto. Tak ukážem ti to, ako by to malo vyzerať a dám ti k tomu nejaký stručný popis. Oni ľudia si to ináč tiež robia tak, že oni dajú starý medzikus na tú časť, vlastne kde ide navíjak, tak privája veľkú tabuľu, na ktorú navaria uši a dajú, nahádzú tam vlastne tyče, piesnice tam hodia a dajú štít. Akože chcel by som sa tomuto vyvarovať, je to sprostosť, lebo samozrejme ak to je raz už čosi dopracovávané k tému a není to tak, ako by to malo byť, tak sa ti budú ohýbať, buď tie uši sa ti ohňú, alebo proste spodok, keď ty sa zaprieš desi, tak ti normálne to ti to ohne. To potrebuješ ozaj, že hrubé železo. Keď to dáš za tú platňu hrubú, tak ty posunieš ten navíjak o, neviem, o 2 cm alebo 2,5 cm ho posunieš von. Tým pádom zase nebude sedieť ani hriadielka, budeš ho mať tiež na kratšej ploche, bude ti ju prv krútiť, utáčať, takže ak to chceš robiť, dorábať, tak je to blbosť, musíš si dať vyrobiť, aspoň ten medzikus si daj vyrobiť nový a zvyšek si už akože dorob, ale má to vyzerať asi približne takto. Sem na vrchu máš uloženú vlastne piesnicu, hej, tá ide tu dole, vedľa nej je vlastne taká hrubá, ako by som povedal, platňa, ktorá má vnútri púzdra a je tiež osadená do toho štítu, aby ti nemal taký výkyv, lebo by ti utočilo samozrejme piesnicu. A tuto dole, na tej spodnej časti, je osadené to spodné háčko, čo vlastne ide dolu a čo je v ňom zapretá piesnica, vidíš? Tak toto je vidno. Je to tak blbo, ale ináč sa to nedá. Potom plus, ja mám ešte sem na vrchu hore spásaný na ramenách, čo boli prv na hydrauliku, tak tam je spásaný tiež a ešte mám plus dolu tuto na spodok je platňa tiež z jednej a z druhej strany spásaný, takže ten navíjak je spásaný vlastne hore, dolu a hovorím 2 cm alebo koľko má tá platňa. A tá platňa má tiež také uši, aby ho nevykrúcalo, lebo hovorím, keby si to nedá, keby si to ty dopracoval, tak ti to tuto ohne v týchto miestach by ti normálne ohlo celú tú platňu. Takisto ako tuto. Ono to je povystužované. Neviem, či to tam bude vidno. Tak, ti to ukážem, vidíš, tam dole je jedna vystuha hodená. A tuto je druhá. Ešte ináč je, aj vnútri je ešte jedna, čo je tento, tá hriadeľ. To by som si musel ľahať do snehu, a to som nechcel. Takže vypadá to asi takto nejako, takže dúfam, že som ti pomohol a veľa šťastie pri zostrojovaní, ak to ideš robiť na vlastnú pesť. Takže vyvaruj sa týmto chybom, čo som ti vlastne povedal, lebo vrátiš sa k tomu isto, ak to urobíš tak, ako som ti to naznačil. Takže dúfam, že som ti pomohol. Maj sa.